Kde si? Kde si? Tam takto ide! Tam takto ide! Hola, vy ste si želali, lebo vám radi asi vidíte trpieť, aby som zahrala ďalšiu hororovku. Táto mi bola poslaná mojou sestrou s tým, že určite sa vám bude páčiť. Guys, ja som ohľadom nej nič nevidela, áno. Len ten úvod, aké zvuky na mňa idú z toho, keby vám normálne môžem dať, počkajte, ja vám dám sluchátka, hej. Počujete to? To je crazy. To je crazy. Je momentálne 22:51. O takomto čase sa hororovky fakt nehrajú, hej. Všade je tma, v celom dome je tma, vonku je tma a keďže sme v dome, vonku počujeme všetko a toto sa bude odhrávať v dome. Dobre, koniec rozprávania, ideme na to. Držte mi prsty. Vy za to môžete, robím to pre vás. Takže zase sme v tom spolu, ako hovorím na TikToku. Dobre. Fears of Phantom, Home Alone, epizódy. Fear of Phantom je psychologický horor, kde každá z epizód odhalí krátky príbeh prerozprávaný tým, kto to prežili. Hráš každú epizódu, viac epizód prichádza, to asi už prišlo, tu vidím otáznik ešte. A každá epizóda má cca 20 minút. Začíname prvou, hej, Home Alone. Vďaka Bohu, že nie som teraz Home Alone. Epizód 1. Home Alone, ok. Júl 12. 12. júla. Nechcel som to dať na Reddit, keby to bolo nazvané kúsom fikcie. Neviem, kde ani začať. Ospravedlňujem sa za moje neschopnosť hovoriť príbehy. OK. Ja mám všetko predkladať. Don't worry, guys. Don't worry. I got you. Dobre, začneme. Bože, ja tie zvuky, ja to neznášam. Tie hororové hry sú podľa mňa spravené iba z tých zvukov také strašidelné. Bolo stred leta. Absolútne vypínavé. Moji rodičia odišli na víkend kvôli pracovnému tripu. Čo znamenalo, že som celý víkend sám doma. A proste jeho akože spánkový režim bol celý pokazený. Spal a zobudil sa kedykoľvek počas dňa, ale plánoval to fixnúť. Dobre. Ty si mimo. Toto. Kto nechá... Dobre. Neviedom sa. Čo mám robiť? Čo tu vrieska? OK, budík. Zobudil som sa okolo 8 po krátkom napiku večer. Validné. Validné ja a napiky. Dobre. Inak akože... Ja sa už bojím pozerať za rohy z tej minulej hororovky. Izba sa mi páči mega, inak. Viem tu niečo pootvárať? Dobre, chodím. Šprintujem. Shiftujem, OK. Pre Boha, dobre. OK. Neviem tu nič ťukať? Aha, musí spraviť domácu úlohu, ale chce sa najprv najesť. Dobre, tak sa ideme najesť asi, nie? Dobre. Jak si mám? Aha, SC. My tu máme správy. Správy. Dobre, mám. Dobre, poviem si prečo, čo si s ňou písal. OK. Počkaj, kedy sa vraciate naspäť? Otec a ja sa vrátime v pondelok, Zlatko. Nehovorila som ti to včera. Cool. Staraj sa o seba, Zlatičko. Chod spať na čas. Dúfam, že dostanem Xbox, ako si sľúbila. Keď dostaneš tú zľavu, môžem pozvať Masona a Josha na prespatie, akože budeme robiť domáce úlohy. OK, domáce úlohy. Jasné, že môžeš, zavolaj mi, keby si niečo potreboval. Make sure to...
OK, máme skontrolovať, toto si myslím, že bude nejaký hint, hej. Máme skontrolovať dvere predtým, ako ich otvoríme, či sú oni za dverami, predtým, ako to otvoríme. A máme kontrolovať cez okno. Take care, áno, mami. Možno sa vrátia v nedeľu, super. Prečo si paranoidná som? Mám 14. Guys, v 14, keby ma nechajú rodičia, sa vypnem asi. Pôjdem si dať malý napík, potom si objednám pizzu. A toto napísala teraz. Nič si neobjednávať, netreba nič objednávať, urobila som ti lasagne, dneska rada, check the fridge. OK, a ešte tu máme Masona. Jo. Ideš k Jessike zajtra, počul som, že Josh ide tiež, čo ty, neviem. Čo sa deje? Nevidel si ju včera, neprišla, mám pocit, že pre ňu nič neznamenám. Znamená, že jedine keby sa rozmnožíš rýchlosťou svetla a tvoja energia. Ty poviem, že ja som tá energia, OK. Ako chémia. Ach, zabudol som na ňu, spravím dneska večer. OK, same. Takže, haha, tiež. Moji rodičia odišli preč. Nechceš prísť prespať? Dám ti vedieť. OK, zavolám aj Joshovi. Neviem ti nič sľúbiť, môžem mať plány z nad. Dobre. Ideme si po tú lasagne. Tam sú dvere. Ja sa úplne pohybujem ako v tej milej hororovke. Bez brecha. Prečo máme psa? Čo tam robí ten týpek? Viem napísať mame? Mám. Neviem písať. Dobre, neviem písať. Mali sme teraz, že random typka na dvore. Ale máme psa, nie? Keď brechal. Tým pádom akože on by nám mal dávať vedieť, že... Here. Subscribe. Aha, dobre. Ja, že tam máme niečo ťuknúť. OK, zavrieme asi dvere, nie? Jak sa zaverajú? OK. Dobre, prečo sme mali random týpka? Ja nechápem. Inak toto je strašne creepy dom. Čo ti dáva? Ja si ho chcem najprv pozrieť, predtým, ak si vyberiem lasagne. Tu sú dvere, aj tu sú dvere. Ja sa bojím ich otvoriť. Čo tam je? Bazén. Tam mi netreba nič otvárať. Či mám ich otvoriť? Dobre. Otvorila som ich. Ja nebudem otvárať dvere, keď to bol nejaký typek teraz. Dobre, tu je čo? Hotelka, obývačka. Nemáme kúpelku? Prečo tu nie je kúpelka? Dobre. Ideme hľadať lasagne. Kde by mohli byť lasagne? Check the fridge. Dobre. Lasagne. A zohrejem ich... Didn't have dishes to wash. Jak ich mám jesť? G. Food was cold. To mám zohriať, hej? A teraz je to mám akože zohriať. Wow, OK. Ja som to celá položím na plyn. To čo je ten zvuk? Aha, to sa mi asi jedlo zohrievanie. Jak to mám otvoriť teraz? OK. Food was already warm. A teraz čo? Mám to dať na tanier? Dobre. Chce pozerať telku počas toho ako papka. Ja neviem, akože... jak ju zapnem? OK. A čo mám robiť? Aha. Tam takto ide! To ste videli? Tam takto ide. Bože, už ho máme v dome. Ja tam jedem. A čo ja mám teraz? Akože ja si tu mám dojesť lasagne teraz? A nechať ho tak, že on by prechádza sa po dome? A on ma zabije teraz, hej? Bože, mám tu také zbraň. Jasné, unavený si teraz.
Teraz si unavený. Vôbec, nejdeš spať. Na gauči budem spať. Čo mám robiť? Ja tam nechcem ísť hore. Jak akože idem spať? Teraz si tam išiel týpek. Bože, čo mám spraviť? Neprídeme, dačo mi do toho vošlo. Vidíme sa zajtra od Jessiky. Ja neviem, či sa vidíme, keď mám nejakého chlapa v dome. A kade vošiel? Počkajte, predné dvere boli zavreté, nie? Áno. Jak sa to vyhodí? Zadné dvere sú zavreté. Tak to má poser. Nie! Bože. To teraz ja mám ísť akože hore úplne v pohode? Čo mám robiť? Neviem si nejaký nôž zobrať alebo niečo, ja tam nejdem. Ja tam nechcem ísť. Jak sa mám brániť? V chladničke niečo nemám. Bože, kde išiel? On je určite v mojej izbe. I'm sorry, ospravedlňujem sa, vidíme sa zajtra. Nevidíme sa podľa mňa zajtra, ja do zajtra budem skapatý takým štýlom. Vy ste hovedá, ste neprišli ku nej spať. Dobre. Čo ja mu robí teraz? On chcel ísť spať, nie? Nič, ja sa zavriem. Nezaujíma ma. Ja nejdem nikde, ideme spať. Bože, ešte domácu ti treba robiť, bo si retardovaný s tým ospravedlniť ráno. Ach, ja tak nechcem. Dobre, toto je úplne Čo mám robiť? Už? Aha, robím domácu. Jak akože mám byť s tým v pohode a ďalej hrať, keď viem, že niekto išiel hore schodami? Dobre, spravil som si domácu na ten deň po pár hodinách. Môžem ísť spať? Ja nechcem otvoriť dvere, on určite za nimi bude... Mamka píše. Mamka. Nezostávajte dlho hore, deti. Nechcem počuť zase od niečo Mr. Pauli. To je asi suseda, nie? Dobre, ideme spať. Nič, ja to musím ignorovať a hrať si ďalej. Ja som to možno aj nemala si všimnúť. Tak, ty si mimo. Teraz si smedný, o 1 ráno máš spať, nebyť smedný. Nevieš sa napiť predtým? Bože, teraz ja musím ísť s tebou dole a tam ťa čaká taký chlap. A tá hudba? Chápete? Bože, ale ja viem, že on tam bude. Chápete, že ja už viem, že on tam bude? Kde si? Nech mám svetlo. Kde je voda? Čo mi ide zobrať pohár? Voda. Skaj sa mám napiť. Aha. Aha, voda, okej. Nie, ja chcem svetlo. To dokedy budem piť? On je asi veľmi svetný po tých lazaňoch. Či to... Hej, ono sa mi to asi znova obnovuje, nie? Vždy, keď to je dobré. Ja idem spať ďalej, nie? Bože, ja sa tak bojím, chápete? Ja mám dome nejakého človeka. Nič, idem spať. Uá. Aha, počkajte, ja mám šprintovať, ja som zabudla. Miles, kto je to pri dverách? Si to ty? Jak akože kto je to pri dverách? Veď ho mám v dome. Mám ho doma. To je druhý? Prečo sú tu dvaja?
Prečo sú tu dvaja? Prečo mám pri dverách? Viem ti odpísať? Mám už teraz. It's not me, nie som to ja. Nie, neviem odpísať, snažím neviem odpísať. A čo mám teraz robiť? Akože... Mám sa schovať. OK, click to hide. Tak čakáme. Teraz čo ten pes nebreše? Na čo tam mám psa? Na čo mám psa? Mám tu čakať? Čo mám robiť? Ja to neviem skontrolovať. No, akože s tým sa nech rozlúčite. S tým sa rozlúčite, ja nikde nejdem. Ja to cez okno neuvidím. Vravela, že mám vždy skontrolovať dvere, pozri, kto je pri nich, nie? V SMS-ke. Ja to neviem skontrolovať. Bože, ja tam, prosím, strašne tam nechcem ísť, chápete? Nech sa... Nie je vidno, kto si... No. Strašne tam nechcem ísť. Ja nechcem vedieť, kto tam je, chápete? Proste do prčí mám zavreté dvere, na čo by som tam išla? Máme všetko zavrieť a sa schovať. Tomu ver, mami. Tomu ver, že to idem spraviť. Dobrá rada. Dobrá rada. Počúvajte svoje mamky. Ide zavolať políciu. Hej, napísala, že ide zavolať políciu a že sa mám schovať a nemám otvárať za nič na svete. Není problém. Není problém. Tak, čo ti dáva? Absolútne. Bez problémov, mami. Bože, on mi rozbil okno. On jednu. A jasné, že ja som schovaná pod posteľou. To je najočividnejšie, kde sa človek schová. Neotváram. Mamka povedala neotvárať a neotváram. Ja tam nejdem. Čo ti šíbe? Jasné, že tam nejdem. Ja tam nejdem. Ona ma chce odžubať, nie? Ona ma chce oklamať. Počuješ ju, je to Paula pri dverách, mamka sa veľmi ospravedlňuje, Zlatko, všetko bude v pohode. Nič nebude v pohode. Sú 2 hodiny ráno, prečo mi nejaká suseda volá? Zvoní. Ja nejdem dole. Ona napísala, že nemám ani za nič na svete a teraz mi ide klamať. Čo keď ju uniesli? Nejdem. Budem musieť, ne? To tam fakt mám ísť. Už nezvoní? Zvoní. Dobre. Ideme tam, čo? Ideme tam. Ja nie som tak stavaná hrať hororovky. Otvor sa! Sezam, otvor sa. Toto funguje, hej. Ja tam tak nechcem ísť. Ja sa neotáčam. Preboha, ja sa neotáčam. Čo mám teraz urobiť? Môžem sa ísť znova schovať? Zavrite sa. Preboha. Vy ste to videli? To je ten chlap, čo bol u mňa. Ty jej choď otvoriť. Ja nevychádzam, už si išiel. Skoro som ho predbehla. Prišla polícia, guys. To je dobrá hudba. Asi sme safe. Ja som to prešla! Ideme sa pozrieť, už môžeme, nie? Ja som to prešla, guys. Ja som prečkala noc. Prišla polícia a ma zachránila. To už sú oni. Koniec koncov, potom všetko, ja som to zvládla. Volajte ma Pro Gamer. Keď budete chcieť ďalšie hry, tak vy potom napíšte do komentáru. Toto ma fakt bavilo. Bolo to také rýchle, svižné a zároveň hej, bola to sranda. Akože trvalo mi to fakt, že tých 20 minút, ale bola to sranda aj natáčať, aj hrať. Ak sa vám to páčilo, dajte mi like, dajte mi odber. Ja si to veľmi vážim, veľmi teším sa. O chvíľu tu máme 500 sledovateľov, čo sa zdá malinko, ale je to veľa ľudí, to je celá vaša škola prakticky. Keď bývate v malom meste, aj 2 školy.
Takže hej, a píšte mi, ktorú hru by ste chceli vidieť, aby som hrala ďalšiu. Alebo ak sa vám páčilo toto video, tak videli ste, tam bolo veľa tých rôznych ešte scenárov, ktoré sa môžu diať. Tak ty viem tiež zahrať. Tak sa majte krásne, bye bye!